Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom toto podobenstvo. Nebeské kráľovstvo sa bude podobať 10 panám, ktoré si vzali lampy a vyšli naproti ženíchovi. 5 z nich bolo nerozumných a 5 múdrych. Nerozumné si vzali lampy, ale olej si so sebou nevzali. Múdre si vzali s lampami aj olej do nádob. Keď ženích neprichádzal, všetkým sa začalo driemať a zaspali. O polnoci sa strhol krik. Ženích prichádza, vyjdite mu v ústrety. Všetky pány sa prebudili a pripravovali si lampy. Tu nerozumné povedali múdrym. Dajte nám zo svojho oleja, lebo naše lampy hasnú. Ale múdre odvetili, aby jazda nebolo ani nám, ani vám málo. Choďte radšej k predavačom a kúpte si. No kým išli kupovať olej, prišiel ženích a tie, čo boli pripravené, vošli s ním na svadbu a dvere sa zatvorili. Napokon prišli aj ostatné a vraveli: Pane, otvor nám. Ale on im povedal: veru hovorím vám, nepoznám vás. Preto bdejte, lebo neviete ani dňa, ani hodiny. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, v súčasnosti naozaj na našich cintorínoch je asi najlepšia atmosféra z celého roka. A to preto, lebo sa tam stretá láska pozostalých a vďaka zosnulých. Láska pozostalých a vďaka zosnulých. A vďaka tomuto je na cintorínoch najlepšia atmosféra z celého roka, lebo toľko lásky, koľko dávame našim pozostalým, respektíve koľko dávame našim zosnulým, im nikdy inokedy nedávame. Hej, tak veľa toho není. A zase oni sú vďační. Oni sú naozaj vďační v Pánovi. Sú vďační za každú jednu prejavenú lásku, ktorú sme im prejavili vôbec hocikedy. Ale v tomto čase je toho naozaj veľa. Vďaka Bohu za to, že to je. Vďaka Bohu, že tá atmosféra na tých našich cintorínoch je taká, aká je. Je to veľmi duchovná atmosféra, ktorá by sa dala prirovnať k tomu, čo hovorí apoštol Pavol, keď hovorí, že aby sme sa nezarmucovali ako tí, čo nemajú nádej. Apoštol Pavol hovorí o Božej nádeji. Je to božská čnosť. Je to niečo veľmi silné, v čom je potrebné rásť. Lebo ak nebudeme mať na sebe a oblikať si tieto božské čnosti, tieto dnešné čítania, ktoré sú naozaj niekde veľmi ďaleko, alebo ak to môžeme povedať niekde, možno aj na takom prechode medzi nebom a respektíve medzi našim životom a tou druhou stranou, tak sú veľmi ďaleko. A my chceme, aby boli blízko. Ježiš chce, aby boli blízko. Ježiš dáva evanjelium a slova evanjelia, aby nám boli blízko. A veľmi dobre to vyšlo na toho 8.11., že vyšla nedeľa a práve presne tieto čítania. Oni sú jedno veľkolepejšie ako druhé. Jedno veľkolepejšie. Slova apoštola Pavla presahujú neskutočne, by sme mohli povedať, ľudské chápanie, o čom on hovorí, čo on rieši. Apoštol Pavol žije naozaj v dobe prvej cirkvi, prvých tých kresťanov. A čo tí prví kresťania riešia? Čo oni riešia? Oni riešia, že príde Pán, ako jeho druhý príchod, a riešia to, že kto prvý k Pánovi bude, oni to tak povedia, alebo apoštol Pavol tak povie tým slovom, uchvátený, alebo kto k nemu bude nejakým spôsobom priblížený, ak to takto môžeme jeho slova preložiť alebo vysvetliť. A
A riešiť, či tí pozostalí, ktorí žili v Pánovi, alebo tí zosnulí v Pánovi, že ktorí prví. Všimneme si, ako majú oni problém. To je problém. Ono totiž, naozaj tá prvá cirkev, keď sa schádzala, tak modliť sa dá za všeličo. Príjme do kostola, môžeme sa za všeličo modliť. A oni sa modlili veľmi silne aj za jednu vec, za ktorú sa možno my nemodlíme. Modlili sa za skorý Pánov príchod. Jeho druhý príchod. Oni sa naozaj za toto modlili. Apoštol Pavol, to, čo píše tým Solúnčanom, len to jasne vyjadruje, že to proste riešili. My sa modlíme za statky, zmetky tejto zeme, rôzneho druhu. Ja nehovorím, že je to zlé. A oni sa modlili za Pánov príchod druhý. Viete, v čom je tam potom rozdiel? V jednej veci. V miere ducha. Ono je dobre, keď sa človek modlí, ale veľmi záleží samozrejme aj za čo sa modlí, lebo aj to dáva miery ducha. Inými slovami, keď sa človek tak pozrie na tú prvú cirkev, na tie skutky apoštolov, na tie listy, ktoré píše apoštol prvej cirkvi, obrovská bázeň, aké miery ducha oni majú. Jaké husté duchovne to tam naozaj bolo, ak to môžeme takto vyjadriť. Jaké neskutočne husté. Museli byť ich stretnutia, ich modlitbové zhromaždenia, ich sveté omše, ak to takto môžeme povedať. Ak myslím, že kľudne môžeme, hoci asi to ešte neprebiehalo v kostoloch, ale po domoch, alebo tam, kde to prebiehalo, na tých ich zhromaždeniach. Aké to muselo byť veľmi duchovné. Ono, je to určite aj tým, asi to dá takto vysvetliť, že viete, Pán, keď vstal z mŕtvych a vzkriesil ho Boží duch a on tu ešte chodil po tej zemi a potom ako vystúpil na nebesiach, tak on mal obrovské miery ducha, ktoré prežarovali doslova túto zem. Kde prišiel, tak to určite prežarilo zem, ako keby tá žiara Božieho ducha z Ježiša Krista ostala veľmi silno na prvej cirkvi alebo prvých tých ľuďoch. A teraz oni ako keby ešte cítili tú žiaru Ježiša Krista, ktorý možno pred pár rokmi pre nich odišiel na druhú stranu. Odišiel do toho neba. Bol vzatý do neba pred pár rokmi. A oni robili jednu vec. Ako keby tej žiare ducha, tej žiare Ježiša Krista, očakávali, aby sa tá žiara vrátila. Oni túžili po tej žiare, aby sa vrátila. Zvolávali ju. Veľmi silne ho zvolávali. Oni museli byť veľmi vbudovaní do Krista, do Božej milosti. V Božom duchu. Museli byť veľmi skrze Ducha Svätého, skrze žiaru Ducha Svätého vbudovaní do Ježiša Krista. Podľa toho, čo im apoštol Pavol píše, podľa toho, čo žijú, podľa toho, za čo sa modlia a podľa toho, čo riešia. To sú neskutočné miery ducha, ktoré oni mali a ktorí chodili, určite aj preto, lebo Ježiš Kristus, ako keby iba nedávno pre nich odišiel do neba, vystúpil do neba a oni očakávali, že za chvíľku sa vráti. Veď apoštol Pavol príde, hovorí, že my, čo žijeme a zostaneme až do Pánovho príchodu, keby to hovoril o sebe, všimnite si, že my, čo žijeme a zostaneme až do Pánovho príchodu, ako keby sa tam zahrňal, ako by sa oni do toho zahrňali. Však jasné, že nás stretne druhý Pánov príchod, ako inak. Túžili po tom duchu, po tej žiare ducha, ktorá ide čisto z Pána, lebo sa Pán približuje. Hej? A ono, takto sa dá vysvetliť aj toto evanjelium, čo sa myslí pod tým olejom, ktorý 5 hlúpych nemalo a 5 múdrych malo. Ono je veľmi zaujímavé, že Ježíš Kristus približuje naše osobné stretnutie s ním v zmysle odchod na druhú stranu, alebo jeho globálne priblíženie k nám, teda jeho druhý príchod, k svadbe. K svadbe. Dokonca v tom druhom čítaní môžeme nájsť, ako keby, môžeme to povedať, že našu smrť, teda osobný Kristov príchod do života v zmysle završenia nášho pozemského života. A on to nepopisuje
tragicky, on to popisuje ako svadbu. Zober si na spôsob, zober si za pomoc židovskú svadbu a za pomoci nej popíše, ženích prichádza, ide si po nevestu. Ženích prichádza, ide si po nevestu. Toto je silné. Toto platí určite, toto evanjelium aj pre osobný príchod pre Ježiša Krista, ktorý si prichádza zobrať človeka na druhú stranu ako ženích. Toto má úplne iný rozmer, potom aj tá smrť. Ak ženích prichádza po nevestu. Úplne iný rozmer. Hej, tá smrť nadobúda, keď v týchto intenciách sa rieši, alebo v týchto intenciách je to nejakým spôsobom zjavované. V týchto intenciách je to žité. Toto žila prvá cirkev. Toto žila v týchto intenciách, hej? V týchto skutočnostiach. Takto to mala predostreté. Takto to mala zjavované, hlásané a takto to mala v sebe. A zároveň mali v sebe to, že možno, že všetko, ten ich odchod osobný na druhú stranu predíde ešte druhý Kristov príchod, lebo aj tým sa dá vysvetľovať toto čítanie. A vždy je to, vždy to Ježiš popíše ako svadbu. Ako nie niečo zlé. Všimnime si, prečo Ježiš svoj príchod, či už pre nás osobný, alebo globálny, popisuje ako svadbu. Ako ženích, ktorý si ide po nevestu. No ono sa to dá samozrejme pochopiť len keď je olej. A čo je ten olej v tých lampách, v tých ľudských srdciach? Keď je Božia milosť skrze Ducha Svätého a rastie. Keď je Božia milosť skrze Ducha Svätého a rastie. Keď je Božia milosť skrze Ducha Svätého a rastie. A toto je olej. A keď to horí v tej lampe, keď to horí v tom ľudskom srdci, horí a rastie, tak rastie túžba po ženíchovi, po Ježišovi Kristovi, po milosti, v Božom duchu. Rastie. Čiže tá nevesta čaká a túži, aby ten ženích prišiel čím skorej, ale musí to horieť a rásť. Ak to nehorí a nerastie, tak samozrejme to srdce, tá lampa, netúži, nečaká, neočakáva Ježiša ako ženícha. Nepozná Ježiša ako ženícha. Môžeme poznať Ježiša rôzne, bratia a sestry, ale viete, čo je veľmi silné a naozaj chce veľké miery ducha? Poznať Ježiša ako ženícha. My máme Ježiša ako pána, spasiteľa, ako záchrancu, ako priateľa, ako dobrého pastiera, ale tu je Ježiš ako ženích. To je ďalší jeho obrovský rozmer. Prvá cirkev riešila Ježiša aj ako ženícha. My už tak menej riešime, lebo Ježiš ako ženích je ten, ktorý prichádza po mňa osobne si zobrať ma. Nebo chce byť so mňou, ako ženích. Prichádza s láskou, prichádza z veľkej lásky. A ak tá milosť nás skrze Ducha Svätého naozaj tam je a rastie, no tak tá nevesta, to srdce, ktoré tou nevestou sa teší na ženícha. Hej. Toto naozaj žila prvá cirkev až tak celoplošne, akože nebola veľká samozrejme, keby sme to počtovo zobrali, že koľko bolo kresťanov vtedy a koľko je dnes, samozrejme sú to iné počty, rozumiem, že aj to je rozdiel. Ja nehovorím, že to potom cirkev nežila, žila to, ale už sa to veľmi rozriedilo, boli to skôr individuá svetcov, ktorí to žili. No a naozaj je to o tom, čo hovorím, že akého hustého Božieho ducha malo to zhromaždenie. Že koľko tam bol Božieho ducha, aký bol hustý, ja to neviem inak vyjadriť. Hej, že je Duch Svätý a je tak hustý, že oni riešia Ježiša ako ženícha. Lebo ja môžem riešiť Ježiša ako môjho priateľa, ktorý mi má tieto statky, zmetky na tejto zemi riešiť. Však aj to chce ducha, nehovorím, že nie, aj to chce, aby mi tieto statky, zmetky tu poriešil nejakým spôsobom. Môj priateľ, porieš mi tuto, mám problémy rôzneho druhu v rodine, vo vzťahoch, v práci, mám problémy. Dobre, ja nehovorím, že to zlé. Ja som nepovedal, že to zlé.
Ja len hovorím, že my môžeme Ježiša riešiť ako. A naozaj jedno z vrcholových vyjadrení je riešiť ho ako ženícha, ktorý prichádza po nevestu. A to je to, že je Božia milosť a rastie. Že dorástla Božia milosť skrze Ducha Svätého, že duša rieši Ježiša ako ženícha. A to je krásne. To je krásne. To je nádherné, ak veriaci človek dorastie do toho, ja neviem, v ktorom veku je krásne. Ja to doprajeme každej jednej duši, ktorá napríklad má blízko na druhú stranu. Každej jednej duši, ktorá má blízko, doprajem, aby do tohto dorástla. Bude sa jej veľmi dobre odchádzať, keď ona bude odchádzať ako nevesta, po ktorú si príde ženích. To je úplne inde, ako keď je to len ako vyjadrenie tej tragédie smrti. Ako keď tam je aj toto. Je to úplne inde, úplne iný odchod. Preto to veľmi doprajem, aby duše našli Ježiša ako ženícha, aby im bol takýto zjavený, aby existovali tie miery ducha, ktoré zjavia, aby duše dorástli do týchto rozmer ducha. Lebo to je dorastenie do rozmerov ducha, lebo Boží duch nám zjavuje a odkrýva Božiu milosť, čo všetko v Božej milosti Ježišovi Kristovi je. Že je to Pán, že je to záchranca, že je to vykupiteľ, že je to priateľ a že je to ženích. Ale to všetko je skrze Ducha Svätého, ktorý nám to odkrýva a zjavuje a skrze Božiu milosť. A toto, keď rastie, tak to je. A preto som taký nadšený z tej cirkvi prvej, z toho, čo im apoštol Pavol píše, z toho, čo rieši, čo oni riešia, že ako si oni ľahko poradia s drámou smrti. Ako si oni ľahučko s tým poradia. Ako oni majú preto riešenie. Ako sú oni na to ľahučko pripravení. Ako oni ľahučko pochopia slova bdejte. Hej, toto je to bdejte. Ako sa dá bdieť? Hej, to bdejte. Tak, aby to nebolo to negatívne, že, viete, to bdejte môže vyznievať veľmi negatívne, že je mi nenku, že ako už je môj koniec, alebo ja neviem, aj takto, že takto. Ale aby to bolo pozitívne zjavenie, lebo Boh je Bohom dobrého zjavenia, nie zlého zjavenia, ktorý všetky veci premieňa na dobré. Hej, Boh je Bohom dobrého zjavenia. A teda keď mi zjavuje slovo bdejte, a má to byť negatívne, tak môj Boh je negatívny? Je Bohom negatívneho zjavenia do môjho života? Nie. Pozitívneho. Tá bdelosť znamená dorastať skrze Božiu milosť v Duchu Svetom ke poznaniu Ježiša Krista ako ženícha. A toto je bdelosť. A vtedy tú dušu nič neprekvapí. Vtedy ju nič neprekvapí. Vtedy ju neprekvapí Ježiš, ktorý príde hoci kedy. Hej, hoci to vyzerá ako strašenie, že neviete ani dňa, ani hodín, ako by nás to tak chcelo strašiť, že je mi nenku, hej, kedy ma túto smrť prepadne a kedy mi smrť ukradne život, hej, my takto berieme, kedy mi smrť ukradne túto zem. Ak Biblia píše, samozrejme píše aj o smrti ako tragédii, alebo následkom hriechu, aj o tom píše. Biblia píše aj o pozostalých, ktorí ostanú a že je to smutné, že ostanú, hej, že keď im odišiel nejaký príbuzný, ale keď píše o zosnulých, ktorí odchádzajú, tak píše tam aj veľmi pozitívne. Sú tam aj slova veľmi pozitívne. Sú tam pozitívne slová, ktoré hovoria o ženíchovi a neveste. To si musíme veľmi dobre všimnúť. Samozrejme, všimnúť sa to dá aj rozumom, to nestačí. To je dobre všimnúť si Božím duchom, skrze Božiu milosť v nás. Takto, keď si to duša všimne, tak myslím si, že má poriešený jednu zo svojich najtežších úsekov života, je to odchod na druhú stranu. Viete, ono je, samozrejme, my môžeme odísť hoci kedy, ja neviem, aj v 80-ke, aj v 100-ke, a keď mám to už aj v 20-ke poriešené, tak to je dobre, nie? Ja to môžem mať už aj v 20-ke poriešené, svoj odchod v 80-ke. Hej? To znamená čo? No dozrieť skrze Ducha Svätého v tú milosť, ktorá mi zjavuje Ježiša ako ženícha. To znamená toto. To znamená toto, hej? Čiže to není strašenie, to je dozrievanie. Lebo do Krista sa dozrieva. Do toho všetko, čo je v ňom, sa dozrieva skrze Ducha Svätého. A dá sa dozrieť k tomu, ja neviem,
To je individuálne. Hej, to neznamená, že Ježiš ako ženícha musí mať duša zjavená iba v 80, lebo tedy je na sklonku života. Toto vôbec neznamená. To znamená, že tento problém môže mať veľmi rýchlo poriešený. Je to Božia milosť. Zjavovaná skrze Ducha Svätého. Veľmi rýchlo ho môže mať poriešených a môže si veľmi slobodne žiť. Akože veľmi slobodne. Hej. Úplne slobodne. To je sloboda. Čím viac máme v Ježišovi Kristovi skrze Ducha Svätého zjavené, tým sme slobodnejší. V tomto rastie sloboda. Toto je sloboda. Hej. Toto je rast slobody. Čím viac v ňom mám zjavené, tým som slobodnejší. Lebo stále ešte existujú skutočnosti, ktoré môže mať Ježišovi zjavené. A keď sa nám odkrývajú, tak náš život sa stáva slobodnejší, slobodnejší, slobodnejší. To je veľká sloboda, keď máme Ježiša skrze Ducha Svätého zjaveného ako ženícha. To je veľká sloboda, to je obrovská sloboda. To nás oslobodí. Hej, oslobodil. My sme ľudia, ktorí sme zotročení. Hriech nás zotročil. Čiže my sme neskutoční otroci, máme otrocké myslenie, otrocké správanie, otrocké konanie, otrocky proste žijeme, to je otrokárstvo, čo žijeme, ale to je skrze hriech. A od toho nás čo môže? Sa sťažujeme, že nás zotročujú, že nadvládu nám vytvára a tak ďalej, takéto sťažnosti. Ale viete, to je vonkajšie. Samozrejme, ten vonkajšok je následok hriechu, ktorý má aj vnútorný rozmer, alebo vnútornú chémiu, alebo vnútornú realizáciu. Ale ja nečakám slobodu od vonkajšieho sveta. Ja nečakám slobodu od vonkajška, ale od vnútorná sloboda, ide o vnútornú slobodu, ktorá je milosťou, ktorou je sám Ježiš Kristus, ktorý mi je odkrývaný skrze Ducha Svätého. A čím viac mi je odkrývaný, tým som vnútorne slobodnejší. A čím som vnútorne slobodnejší, tým ma môžu vonkajškou aj zneslobodnovať. Ale mi ho nezoberú tú slobodu. Oni mi ho nezoberú. Sa veľmi sťažujú ľudia na slobodu, že mu niekto berie. Ale čím sa viac sťažujeme, to nie je čítal, ale je to pravda, na to, že nám berú vonkajšiu slobodu, tým viac je to znakom toho, že sme vnútorne neslobodní. Že sme vnútorne neslobodní, že v nás nie je Božia milosť, alebo ak je, tak je slabo zjavovaná. Ale ak nás je Božia milosť, tak tento čas je veľmi dobrý na to, aby nám Duch Svätý zjavoval túto milosť viac. Aby sme sa stávali slobodnejšími, keď to vyzerá, že sme tak zneslobodňovaní. A takto sa vymaníme z otroctva hriechu. My sa inak z otroctva hriechu nevymaníme. To nie je fráza, že hriech je otroctvo. To je realita. Vonkajškové prejavenie, to otroctvo má neskutočné. Má, je to navonku, to vidno, že my sme ľudia hriechu a že spoločnosť je spoločnosť hriechu, že to nie je spoločnosť neba. Hej, to vidno, tie následky hriechu vidno, to je otroctvo. To sa prejavuje, hej. A ako sa z toho vymaniť? To je veľmi dobrá otázka. To je veľmi dobré, kto hľadá a je to veľmi múdre. Kniha Múdrosti hovorí o múdrosti. Čo je múdre v našom živote? Naozaj hľadať, ako sa vymaniť z jarma otroctva. To je veľmi múdre, kto to hľadá. Ale keď to budeme hľadať vonkajškovo, tak nenájdeme. Nikdy sa z toho nevymaníme a človek bude stále nespokojnejší a zbúrenejší a nahnevanejší. Lebo bude mať stále dojem, že sa nevie zbaviť otroctva, ktoré je na ňo dávané. A strašne sa chce toho zbaviť. Neviem, aký protest by urobil, neviem, akú manifestáciu, neviem, čo by napísal a tak ďalej, lebo cíti, že túži po slobode. Super človek, že túžiš po slobode. Ale tým vonkajškovým prejavom ho nedosiahneš. Môžeš si niečo vydúpať, môžeš niečo vyriešiť, ale ty skutočne slobody z otroctva sa vymaníš až skrze Božiu milosť, ktorú ti Duch Svätý zjavuje a stále zjavuje viac. A preto sa ty stávaš slobodnejším. A v tomto je sloboda. V tomto je sloboda. Prvá cirkev bola veľmi slobodná. Bola neskutočne slobodná. Lebo mala veľké miery ducha. A tie odkrývali tú Božiu milosť. A toto ich robilo slobodnými. Toto ich robilo neskutočne slobodnými. Človek túži po slobode. Výborne. Naozaj sme ujarmení. To jarmo otroctva je veľké. Cítiť to, vidieť to, počuť to. Vzdycháme. My vzdycháme pod tými jarmami. My vzdycháme tak všetky tie protesty, to sú také vzdychanie, lebo jarmo od hriechu otroctvo. Lebo otroctvo. Áno, jasné. Áno, však Biblia to píše, áno. Však má pravdu, zase opäť sa nemýli, keď hovorí o otroctve. No ako sa z toho vymaniť? No a však aj to píše, hej. Aj to sa dá nájsť, hej.
Takže toto je to, čo nám zjavuje táto nedeľa, ktorá je naozaj nedeľa završenia aj toho, po čom túžia tie duše vočistci, a to naozaj vymaniť sa z toho otroctva, lebo oni vočistci zažívajú tiež jarmo otroctva, hej, tie súženia, tie očistné muky, to sú jarmá, ktoré nie sú príjemné, hej, ktoré sú následkom hriechu, teda sú otroctvom. Čiže oni slúžia po slobode. Oni túžia po slobode. My túžime po slobode. Oni túžia po slobode. To nás spája. To nás tiež veľmi spája. Túžba po slobode. Kde ho nájsť? Kde ho nájsť? Na toto veľmi múdro odpovedajú čítania dnešnej nedele. Amen.